Obaja vystavujúci autori Radovan Matejovič aj Peter Šipoš pôsobia ako umelci na voľnej nohe a zároveň sa realizujú ako dizajneri v Lednických rovniach. Matejovič sa venuje grafike, fotografii a sklárskému dizajnu. Do Dolného Kubína priviezol nápadité nápojové súpravy, vázy a misy z fúkaného a dekorovaného skla. Na prvý pohľad nejde o obyčajné poháre či karafy, ale o umelecké originálne sklo, ktorému nechýba nápad. Neprehliadnutelné je nielen sklo s farebnými detailami, ale aj jednoduché, invenčne tvarované číre sklo, ktoré odráža svetlo z každého uhla. Ďalší z autorov, Peter Šipoš, pôsobí vo svete skla o pár rokov dlhšie a patrí medzi uznávaných výtvarníkov uprednostňujúcich voľnú tvorbu so sklom. Na výstave prezentuje fúkané a dekorované plastiky. Zaujímavé je sklo inšpirované dalím či hutne tvarované plastiky milencov, ale aj aktuálne stvárnenie čachtickej pani Bátoričky v prevedení sklo a kov. Autor experimentuje nielen so samotnou hmotou, ale nezabúda ani na hru so svetlom a farbami. Jeho krehké umelecké diela majú v sebe vlastnú dynamiku a hravosť, ktorá očarí a zdá každého. Výstavu sklo, na ktorej sa vhodne doplňa moderné užitkové sklo a najnovšie dizajnerské skvosty od majstrov sklárov, môžete vo Florinovom dome vidieť do konca augusta.